cruzado, mamá ti te dice, yo te quiero, hey, you don't want me. We can change the Remember we will find our way. We are dogs. Pečatenia triednej knihy, ale nevidím tú triednu knihu. Tak prosím, trieda mala asi zabezpečiť triednu knihu. Kde je trieda? Kde? Ha? Bože, veď ja tú knihu musím vrátiť. Fajn, tak sa môže uskutočniť akt pečatenia triednej knihy. K tomu máme aj slávnostný prípitok, tak by som vás všetkých poprosila, keby ste tu prišli okolo mňa. Krásny stužkov, aby ste si ho užili. A tak, Evka, neváhaj, pri maturách pomáhaj. We are done.